Pokiaľ patríte medzi používateľov, ktorí si pri nového smartfónu, vyberajú zariadenia s čo najvýhodnejším pomerom cena lomeno výkon výbava, potom si myslím, že by ste nemali prehliadnuť model Poco F6. Je to novinka, ktorá prišla na trh iba nedávno a zároveň ide o telefón s výbornou výbavou, ktorý patrí medzi najvýhodnejšie zariadenia na trhu. Ja som Roman a v tomto videu zosumarizujem moje skúsenosti s jeho používaním a takisto v rýchlosti urobím aj porovnanie medzi základným modelom a modelom Poco F6 Pro, aby ste vedeli, že či sa vám oplatí si priplatiť za verziu Pro, alebo či vám, podobne ako mne, bude stačiť základný model. Poco F6 má niekoľko silných stránok. Ponúka výborný pomer cena lomeno výbava a výkon, čo je dané aj tým, že ho poháňa úplne nový procesor Snapdragon 8S Gen 3. Tu pozorňujem na písmeno S v názve, ktoré znamená, že ide o odľahčenú verziu vlajkového procesora, ktorý nájdete vo výbave niektorých vlajkových lodí, ako je napríklad aj Xiaomi 14. Z praktického hľadiska však aj tento odľahčený procesor 8S Gentry ponúka výborný výkon na bežné používanie a takisto aj na hranie hier. Reakcie telefónu sú svižné a celkový používateľský zážitok je na výbornej úrovni. Počas testovania v Antutu som nameral takmer 1,5 milióna bodov, čiže si myslím, že tento procesor bohato postačí na ďalšie 3 až 4 roky používania, možno aj dlhšie a takisto si poradí aj s grafickými náročnejšími hrami. Ďalšie plusové body dávam za 12 GB RAM typu LPDDR5X a 512 GB UFS 4.0 úložisko. Tu je dôležité spomenúť, že sú to naozaj jedny z najrychlejších komponentov, ktoré sú aktuálne dostupné na trhu, čiže opäť je tam dobrý základ aj na používanie o niekoľko rokov. Pokotiež tiež zlepšilo chladenie k telefónu, ktoré je teraz efektívnejšie a počas testovania som nezaznamenal, že by sa telefón prehrieval v rámci bežného používania alebo v rámci takého casual hrania, ktoré som ja na tomto telefóne robil. Z hľadiska slabších stránok dávam do pozornosti najmä fakt, že telefón má plastovú konštrukciu, čo znamená, že má plastový bočný rámik a takisto plastový chrbát. Viem o tom, že niektorým používateľom to bude prekážať, avšak pokiaľ ste ten typ používateľa ako ja, že dáte telefón do ochranného obalu, mimochodom ochrany obalie aj súčasťou základného balenia, a neriešite, tak potom podľa mňa si myslím, že nejaký rozdiel nebudete ani cítiť, že z čoho je ten telefón zložený. Výhoda plastovej konstrukcie potom spočíva v tom, že telefón má hmotnosť iba 170 g, čo si myslím, že je výborná hodnota na to, že ide o telefón so 6,67-palcovým displejom. Ďalšou slabšou stránkou telefónu je predinštalovaný balast, ktorý nájdete v systéme Xiaomi HyperOS hneď po spustení telefónu. Súčasťou telefónu je približne 10 predinštalovaných hier, ktoré sa však dajú odinštalovať bez väčších problémov, ale súčasťou balastu sú aj rôzne služby a aplikácie očami, ktoré sa nedajú ani vypnúť, ani odinštalovať a medzi ne napríklad patrí aj alternatívny aplikačný obchod priamo očami. Pozitívne ale je, že v rámci používania telefónu som sa nestretol žiadnymi reklamami, či už priamo v systéme alebo v systémových aplikáciách. A určitou nevýhodou je aj to, že telefón nepodporuje eSIM karty, čiže pokiaľ chcete eSIM, musíte sa poobzerať po inom telefóne a to platí aj pre verziu Pro. Pokiaľ vám spomenuté nedostatky nebudú prekážať, tak si myslím, že Poco F6 je naozaj výborný telefón, pretože jeho výkonný procesor doplňa aj skvelý audiovizuálny základ, ktorý zabezpečuje 6,67 palcových Flow AMOLED display s rozlíšením 15 a obnovacou frekvenciou 120 Hz. Kvalita displeja je špičková, ponúka aj verné podanie farieb a toto je vec, ktorú si môžete prepnúť potom v nastaveniach a takisto podporuje Dolby Vision. Maximálny jazd displeja dosahuje 2400 nitov, ale to je tzv. bodové zobrazenie pri sledovaní HDR obsahu. A čo je možno dôležitejšie, tak celoobrazovkový maximálny jazd dosahuje 1200 nitov. To by som povedal, že taká hraničná hodnota, čo sa týka ešte dobrej čitateľnosti aj vonku na priamom slnečnom svetle, a telefon som mal možnosť používať chvíľu aj v Dubaji, kde bolo 40 stupňov a naozaj ten displej som vyťažil na maximum, čo sa týka maximálneho jasu. Čitateľnosť bola dobrá, dalo sa s tým žiť a predpokladám, že takéto podmienky budú aj u nás v lete, respektíve na nejakej letnej dovolenke. Stereo reprodukcia zvuku je veľmi dobrá, využíva dva multimediálne reproduktory, jeden hore a druhý dole a užil som si ju najmä pri sledovaní videí. K dispozícii je aj ekvalizér a ten odporúčam využiť, keď budete počúvať hudbu, aby ste si prispôsobili jej podanie vášmu vkusu. Telefón má odolnosť voči vode a prachu na úrovni IP64 a displej chráni ochranné sklo Gorilla Glass Victus prvej generácie. 5000 mAh batéria ponúka vydrž niekde na úrovni 1 až 2 dní v závislosti od vášho používania a k dispozícii 90W káblové rýchle nabíjanie, ktoré nabije telefón za niečo vyše pol hodiny. Súčasťou balenia je okrem spomenutého ochranného obalu aj 90W rýchla nabíjačka a USB-C kábel. Pokoje všetko ponúka dva zadné fotoaparáty, hlavný fotoaparát má rozlíšenie 50 megapixelov, má optickú stabilizáciu a ide o senzor Sony IMX882. Doplňa ho potom 8 megapixelový ultraširokový fotoaparát, je to senzor Sony IMX355. Kvalitu fotografickej výbavy hodnotím ako štandardnú vzhľadom na cenu telefónu, ale chcem pochváliť, že hlavný fotoaparát robí pekné fotky vo dne aj v noci s dobrým dynamickým rozsahom, verným podaním farieb a takisto aj dobrým podaním detailov. V prípade ultra fotoaparátu to by som povedal, že to už je taký slabší priemer a najmä keď sa zhoršia svetelné podmienky, tak treba počítať s tým, že sa budú výrazne strácať detaily. V súčasťou videa je niekoľko fotiek, pričom kompletnú galériu fotiek, ktorú som nafotil pomocou tohto telefónu v plnom rolišení si môžete pozrieť u mňa na cloudovom úložisku, link nájdete v popise videa. Telefón tiež ponúka záznam videa v rolišení 4K pri až 60 fps. A povedal by som, že s kvalitou videa som bol spokojný a myslím si, že bežným používateľom bude bohato postačovať. Telefón sa mi v rámci doterajšieho testovania používal výborne, funguje spolahlivo a nezaznamenal som nejaké výraznejšie alebo kritické nedostatky, ktoré by ma obmedzovali. Ak teda beriem do aj cenu 479 eur, je to dobrá ponuka a to dvojnásobne, pokiaľ by ste využili aktuálnu zľavu, ktorá je vo výške 10% a platí až do 2. júna. Pokiaľ by ste túto úvodnú zľavu náhodou nestihli využiť, tak odporúčam sledovať všemožné Xiaomi akcie, ktoré sa opakujú niekoľkokrát počas celého roka, a sledovať, že čo bude robiť cena tohto telefónu. Z praktického hľadiska spomeniem ešte jednu funkciu, ktorú som si všimol a celkom som si ju obľúbil a to je Always On režim. Ten funguje tradične ako aj v prípade ostatných Poco to znamená, že ťuknete na displej, ten sa na 10 sekúnd rozsvieti v Always On režime. Čo je však novinka a tu prináša procesor 8S Gen 3, tak to je tzv. inteligentný Always On režim. Ten funguje tak, že telefón vie rozpoznať, keď sa nám dívate a v takom prípade automaticky rozsvieti Always On display na 10 sekúnd. Môžem povedať, že funguje to spolahlivo, pokiaľ je telefón dobre umiestnený. Procesor 8S Gen 3 takisto prináša aj ďalšie funkcie, ako je napríklad ovládanie pohybovými gestami, to znamená, že môžete takto prepínať medzi pesničkami, alebo ovládať multimédia. A to sú funkcie, ktoré už v minulosti priniesli aj niektoré konkurenčné telefóny. Osobne ich ja až tak nevyužívam, ale ten inteligentný Always On režim som si obľúbil. Poco F6 Pro prináša v porovnaní so základným modelom najmä kvalitnejšie a prémiovejšie spracovanie konstrukcie, keďže má bočný rámik z liníka a zadná strana je zo skla. Výsledkom ale je, že verzia Pro je o 30 gramov ťažšia v porovnaní so základným modelom a váži teda 209 gramov. Model Pro má tiež vyššie rozlíšenie displeja a aj vyšší jas, ktorý dosahuje až 4000 nitov, ale to sa týka iba bodového HDR zobrazenia, keďže celoobrazovkový jas je na úrovni 1200 nitov a to platí pre základný model a aj pre verziu Pro. Jeden z hlavných rozdielov potom spočíva aj v použitom procesore, keďže Poco F6 Pro má procesor Snapdragon 8 Gen 2, ale povedal by som, že ten výkon je zrovnateľný v rámci bežného používania. Ako som hovoril, tak v prípade 8S Gen 3 je výkon v Antutu niekde na rovni 1,5 milióna, v prípade 8Gen 2 je ten výkon na úrovni 600 milióna a hlavne teda 8Gen 2 procesor prináša o niečo vyšší grafický výkon, čo využijete pokiaľ by ste boli nároční hráči. Ale v rámci bežného používania boha to mi postačuje aj 8S Gen 3 v základnej verzii. Verzia Pro má aj rýchlejšie nabíjanie s výkonom 120W, súčasťou balenia je takisto 120W nabíjačka a rozdiel je aj v prípade použitého hlavného fotoaparátu, ktorý má síce tiež 50 megapixelové rolišenie, ale ide o senzor Omnivision Light Fusion 800, čiže kvalita fotiek by mala byť o niečo lepšie v porovnaní so základným modelom. Pokiaľ beriem cenový rozdiel, tak verzia s 12 GB a 512 GB úložiskom rozdiel je tam 120 eur. A pokiaľ by ste si chceli kúpiť vyšší model verzie Poco F6 Pro, ktorá má 16 GB a 1 TB úložisko, tak tam je cenový rozdiel 200 eur. Čiže naozaj treba si zvážiť, že či vám to stojí za ten príplatok, ako som hovoril, ja osobne by som išiel asi do toho základného modelu, ktorý považujem za výhodnejšiu a cenovo atraktívnejšiu voľbu a Považujem to za jeden z najlepších telefónov z hľadiska pomeru cena, výkon a výbava v cene do 500 eur. A pokiaľ beriem do úvahy aj úvodnú 10% zľavu, tam sa pohybujeme niekde na úrovni 430 eur a to je naozaj jedna z top ponúk, ktoré aktuálne dnes nájdete na trhu so smartfónmi. Oba telefóny využívajú operačný systém Xiaomi HyperOS s jadrom z Androidu 14 a hoci výrobca oficiálne neoznámil, aká je dĺžka softvérovej podpory, tak podľa mojich informácií by to malo byť na úrovni troch verzií systému Android a štyroch rokov bezpečnostných aktualizácií. Oba telefóny tiež v blízkej budúcnosti dostanú aj funkcie umelej inteligencie, ktorých bude niekoľko a telefón vám napríklad vygeneruje fotky pomocou umelej inteligencie podľa vášho zadania, a na tento účel použije nejaké fotky, ktoré mu nahráte, zároveň mu poviete, že akú fotku chcete vygenerovať a on vám vygeneruje portrety. Čiže je to taká funkcia, ktorá bola obľúbená najmä pred niekoľkými mesiacmi a na trhu nájdete viacero aplikácií, ktoré vám to spravia za poplatok. V prípade poko telefónu to budete mať zadarmo. Takisto príbudnú nové funkcie do editora fotiek, že budete môcť odstrániť nechcené objekty na fotkách alebo budete môcť rozšíriť fotky, čo sú podobné funkcie ako ponuka napríklad aj Samsung a pribudnú aj funkcie na generovanie titulkov napríklad a takisto aj na zosumarizovanie vašich audionahrávok alebo na inteligentné vyhľadávanie v galerii fotiek. Čiže to je Poco F6 a takisto aj krátka sumarizácia toho, čo navýše prináša Poko F6 Pro, pokiaľ by ste si priplatili a išli do tejto verzie. Ako som už vo videu párkrát spomenul, ja osobne by som išiel do základnej verzie, ktorú považujem za výhodnejšiu a cenovo atraktívnejšiu a povedal by som, že naozaj je to jeden z najzaujímavejších telefónov, ktoré dnes môžete nájsť v cenovej kategórii v rozhraní nejakých 400 až 500 eur. Toľko za mňa, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, poďte s nimi do komentára a vidíme sa opäť pri ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.